Aj keď neznamenáš nič pre všetkých ostatných, keď sa 90% na teba pozerá cez plece, aj keď nemáš svoje miesto v ich hierarchii, aj tak máš obrovský náskok, v živote neprídu na to, v čom to je. Ešte nerozoznávaš horší od najhorších, aj keď 1000-krát máš pravdu, si stále na srandu. Oni budú sa ťa snažiť dolu dotiahnuť, nedostanú ťa k zemi, ak ostaneš priavený. Just stay down. You pull away, he hits the flesh, you hit